Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Ktorý rímsky panovník premenil Rím z republiky na monarchiu Cezara? Daktyloskopia, forenzná metóda. Živočích, Norfolk, ovčák, šiba, austrálsky ovčák. Čo je to? Šiba alebo salky? Dáme, že šiba. Americké mesto. Las Vegas, Boston. Dáme vymeniť. Kaponkov na hrade Hovska. Hladomorné pohrebišťa. Vchod do iných svetu. Údajne. Sir Emmental. Švajčarsko. V ktorej rozprávke je zaklinano hor plamienku plápovej tu posilu udolej. Ktoré slovo nám pomáha písmeno housenka? Hrachovina. Ktoré slovo je ukryté v obrázku? 5D. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ro. Na ko. Kontrabasistka. Ko. Teraz kont. Jasné, je to kontrabasistka. Čo to je? Môže závadko mikrofón. Môže závadko. Je to. Pomstichtivá kráľov, sesta kráľovnej, ako sa budia princezny Rozálie, Melánia, tri životy, C je stovka, v Ázii sa nachádza Laos. Čo bude mesto otáznika? 10, proste je 13, proste 2 je 15, 20, 34, plus 11 je 45. Kto je na obrázku? Rosa Parks, Aneta Franklin, Jeanne d'Arc, Žeby. Bohyňa Demeter. Rolníctvo a úrody. Aké príslovie? Bez práce nie sú koláče. Bez práce nie sú koláče. To je tu už. By som sa skoro pomýlil. Jeden život sme získali. Takže 4. Ara revizor od Gogola. Petrohrad, prístav Norsko, Narvik, liek na epilepsiu sa zistáva, Trčovka, ako sa nazýva toto more, Stredozemné. Stredné, kto je Aslan, lev, obyčajní ľudia,
najväčšia vodná elektrárna na svete. Asi 3. Dobre. Úplný počet životov mám. Čo bude na miesto otáznika? Že by súčet 25, 38, 58, 66. Ed a Loren Barenovi. Lovci duchov dáme. Tady na abeceda dvojslovný názov svetovej pamiatky. 219. Môže to byť, keď ideme tri písmena na úvod. Takže tchajša vyhodíme. 219. Buď ra, alebo sa, alebo to. Rasata. Taj majala. To asi to bude Taj Mahala. Ako sa nazýva osoba, ktorá verejne nevystupuje, šedá eminencia, prídavné meno svetlý, motýlov 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A za jak dlho zjedia húsenice listy? Tridsať minút znamená čo? Jedna húsenica to zje za 30 minút. Dve húsenice za 10, to je zvláštne. A dva listy. Takže... húsenica je list 10 minút. Tak. Máme tam 8 listov, na zjedenie treba 80 minút. Sú 4 husenice. Za 20. Za 20 minút je každá 2. Vták na obrázku. Strnát, belokúr, kuli a tetšívek. Pelinko, dáme toto. Štát červenie. To je Maďarsko. Za chvíľu bude mať 2 milióny 100 tisíc Londonov. No, koľko dáme? Asi nás je málo, dáme 30 alebo 35, dáme 30. 40 rokov. 40 rokov. Na obrázku Dolly Parton, Angelina Jolie, Shania Twain, Madonna. Dolly Parton je to Shania Twain. Tri životy. Varna, Bulharsko. Jan Luxemburský. Eliška Přemyslovna. Dve zlaté medaile 2018 Esterlecka, štátu Moto Grand Prix Taliansko, štyrikrát toľko to by som chcel,
Vasco de Mega je Platón. Austrália. Bečko. Dobre. Spevák skupiny Divoké Bill. Michal Malatný, Divoké Bill, Václav Bláha. Václav Bláha, Dva životy. Kuala Lumpur, Thajsko, Manila. Malajzia. Glykogén. Polysacharid. Zdena obrázku. Taylor, Dolly Parton, Taylor Swift, Andalas, Rolingovanie. Adela. Taylor Swift. Taylor Swift. Posledný život. Mark Twain, Američan. No, uvidím, sa dostaneme k tomu, aby som získal späť život. Je rastlin artičok. Autobus Zemák. Volebné kampanie Milošov Zemena. Kače. Kupuj, nekupuj zajaca v pytli. Dobre, šanca získať život, jedna otázka. Kamarátka Gwendolyn v sérii Dravkami. Gwendolyn Klusy. To je také normálne meno. A má to byť Leslie. Gwendolyn a Leslie.